Dobrý deň, aj dnes sa dozviete, čo nové sa udialo vo svete filmových hviezd a celebrít. Vítajte pri sledovaní Top Star. Prenasledovali ho na každom kroku. Iba 19-ročný vloger si s fanúšikmi veru, čo to zažil. Fenomén Gogo vám porozpráva, ako chutí sláva. Deti sa radi pretekajú, a to najmä so svojimi rodičmi. V špeciálnom veľkonočnom vysielaní show Moja mama varí lepšie ako tvoja už túto sobotu si zmerajú sily rodinovci. Dcéra známej speváčky má našliapnuté na hviezdnu kariéru. Ukážeme vám unikátne video talentovaného dievčatka. Marcel Forgáč bude tento rok oblievať španielky a Jakub Prachař si bude pliesť svoj vlastný veľký korbáč. Neveríte? Známa modelka pred našou kamerou priznala, že trpí vážnou diagnózou. Speváčka Katka Knechtová je aktuálne na svojom turné a ako sama hovorí, nové aranžmány jej piesní ju robia akousi otvorenejšou. Aha, čo všetko nám o sebe vďaka tomu prezradila. Katku. Filip Šebo si uplynulý víkend len na 2,5 dňa odletel za veľkú mláku do mesta New York. Hľadáme nové hviezdy do úspešného seriálu Naši. Neodchádzajte, už o chvíľu sa dozviete viac. Ak ste si obľúbili skvelé príbehy rodinky rodinovcov zo seriálu Naši, máme pre vás skvelú správu. Nakrúcanie tohto obľúbeného sitcomu pokračuje a navyše hľadáme niekoho, kto si v seriáli zahrá tiež.